Daň z nehnuteľností. Ak vlastníte nehnuteľnosť, musíte platiť daň z nehnuteľností. Aké sú vaše povinnosti pri kúpe nehnuteľnosti, ako sa podáva daňové priznanie a ako sa táto daň platí? Hneď na začiatku by som chcela povedať, že nehnuteľnosti sa týkajú dve dane, ktoré si mnohí často mýlia. Jedna je daň z príjmu a druhá daň z nehnuteľností. Pod daň z príjmu spadá daň z prevodu vlastníctva nehnuteľnosti, to je vtedy, keď predávate nehnuteľnosť. V súvislosti s nehnuteľnosťou môžete mať aj daň z prenajmu nehnuteľnosti, čo je tiež daň z príjmu. Daň z nehnuteľnosti je daň, ktorá nie je daňou z príjmu z predaja alebo z prenajmu nehnuteľnosti, ale je to daň, ktorú platíte, pretože vlastníte nehnuteľnosť. A práve o tejto dani bude toto video. Daň z nehnuteľnosti upravuje zákon o miestnych daniach, miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, skrátene zákon o miestnych daniach. Podľa názvu môžete vidieť, že súčasťou tohto zákona sú aj iné poplatky, nielen daň z nehnuteľnosti, ale napríklad aj daň za psa, užívanie verejného priestranstva, vjazd motorového vozidla do historickej časti mesta, daň za predajné automaty alebo daň za ubytovanie, ktorú všetci poznáte z dovoleniek, ak ste niekedy boli ubytovaní v hoteli či v penzióne. Z názvu zákona o miestnych daniach je tiež zrejmé, že ide o miestnu daň, ktorú platíte mestu alebo obci. Čiže správcom dane je mesto alebo obec, kde sa vaša nehnuteľnosť nachádza. Ak máte napríklad trvalý pobyt v Bratislave a vlastníte nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza v Poprade, potom správca dane je mesto Poprad. Správca dane, čiže mesto alebo obec, rozhoduje aj o tom, že niektoré nehnuteľnosti môžu byť od tejto dane oslobodené alebo môžu mať zníženú daň. Robí tak zväčša úľavy pre občanov, ktorí dosiahli určitý vek, sú ťažko zdravotne postihnutí alebo sú poberateľmi dávok v hmotnej núdzi. Nehnuteľnosťou, za ktorú sa platí daň, môže byť pozemok, stavba, byt a nebytový priestor v bytovom dome. A kto platí daň z nehnuteľnosti? Daň z nehnuteľnosti je povinná platiť fyzická aj právnická osoba, ak sa stala vlastníkom nehnuteľnosti, správcom nehnuteľnosti, nájomcom nehnuteľnosti alebo užívateľom nehnuteľnosti. Vlastníkom je osoba, ktorá sa stala majiteľom nehnuteľnosti a je zapísaná na liste vlastníctva v katastri nehnuteľností. Správca nehnuteľnosti je osoba, ktorá nehnuteľnosť spravuje, napríklad správca pozemku vo vlastníctve štátu, pričom správca je aj uvedený v katastri nehnuteľnosti ako správca. Pri nájme nehnuteľnosti je povinný platiť daň vlastník nehnuteľnosti, no môže sa stať, že ak nájom trvá viac než 5 rokov a nájomca je zapísaný v katastri nehnuteľnosti ako nájomca, potom daň z nehnuteľnosti môže platiť nájomca. Ak nie je možné určiť vlastníka, správcu alebo nájomcu danej nehnuteľnosti, potom daň platí ten, kto ju skutočne užíva. Pri dani z nehnuteľnosti sledujeme z hľadiska času 4 veci. Prvou je obdobie, počas ktorého nastala skutočnosť, pre ktorú musíte platiť daň, čiže ste sa stali vlastníkom, správcom, nájomcom alebo užívateľom. Toto obdobie nazývame obdobie vzniku daňovej povinnosti a je od 2. januára do 1. januára nasledujúceho roka. Inak povedané, sleduje sa, či ste vlastníkom, správcom, nájomcom alebo užívateľom k 1. januáru. Ďalej sledujeme tzv. Zdaniteľné obdobie. Zdaniteľným obdobím je kalendárny rok, to znamená, že daň budete hradiť za obdobie od 1. januára do 31. decembra daného roka. Dôležité je, že táto daň sa nehradí spätne, ale hradí sa v príslušnom kalendárnom roku za ten daný rok. Treťou záležitosťou je termín podania daňového priznania. Daňové priznanie sa podáva do 31. januára príslušného kalendárneho roka. A štvrtou vecou je splatnosť dane. Miestny úrad vám na základe podaného daňového priznania pošle rozhodnutie o výške dane spravidla do 15. mája. Daň je splatná do 15 dní od nadobudnutia právoplatnosti tohto rozhodnutia. Povedzme si príklad. V októbri 2024 ste sa stali vlastníkom bytu. To znamená, že ste tento byt nadobudli v období od 2. januára 2024 do 1. januára 2025. Alebo inak povedané, ste vlastníkom bytu k 1. januáru 2025. Daňové priznanie teda budete podávať, a to do 31. januára 2025.
Hoci ste nehnuteľnosť nadobudli už v roku 2024, za rok 2024 daň z nehnuteľnosti neplatíte. Daňové priznanie, ktoré podáte, sa vzťahuje na rok 2025, čiže aj daň, ktorú budete platiť, sa vzťahuje na rok 2025. V daňovom priznaní uvedíte potrebné údaje a správca dane vám vyrúbi daň a určí jej splatnosť, prípadne určí jednotlivé splátky a ich splatnosť na rok 2025. Ak ste sa teda stali vlastníkom, správcom, nájomcom alebo užívateľom nehnuteľnosti, máte povinnosť podať riadne daňové priznanie. Toto podávate len raz, to znamená, že ho podávate, keď nastane niektorá z uvedených skutočností a ďalšie roky ho už podávať nemusíte, ak sa žiadne skutočnosti nemenia. Správca dane vám len každý rok zašle nové rozhodnutie o výške dane na príslušný rok. Avšak ak niekedy v budúcnosti dôjde k zmene už nadobudnutej nehnuteľnosti, napríklad k zmene druhu alebo výmery, ak prestanete byť vlastníkom, správcom, nájomcom, užívateľom tejto nehnuteľnosti, alebo ak sa stanete vlastníkom, správcom, nájomcom, užívateľom ďalšej nehnuteľnosti, potom máte povinnosť podať čiastkové daňové priznanie. Daňové priznanie sa podáva na jednom tlačive, ktoré je rovnaké pre viacero druhov daní, ktoré sú súčasťou tohto zákona, ktoré som spomínala na začiatku. Vy však budete vyplňať len tú časť, ktorá sa týka nehnuteľností. Ak však platíte napríklad aj daň za psa, vyplníte aj časť týkajúcu sa psa a podáte ju naraz spolu s daňou z nehnuteľností. Toto jedno daňové priznanie podávajú aj fyzické, aj právnické osoby. Môžete ho podať osobne na príslušnom mestskom, respektíve obecnom úrade, podľa toho, kde sa nehnuteľnosť nachádza, alebo poštou. Ak má vaša obec zriadené elektronické prijímanie daňových priznaní, môžete ho podať aj elektronicky. Vyplniť daňové priznanie je jednoduché. Pomôže vám list vlastníctva, v ktorom máte potrebné údaje. V daňovom priznaní uvedíte napríklad druh nehnuteľnosti, rozlohu či výmeru v metroch štvorcových, počet podlaží a tak ďalej. Je jednoduché aj preto, lebo v ňom nemusíte vypočítavať daň vy, ale urobí to správca dane, a to podľa údajov, ktoré ste uviedli a zároveň podľa sadzieb dane, ktorú nájdete vo všeobecne záväznom nariadení príslušného mesta či obce. Každé mesto či obec má teda svoje vlastné sadzby dane a tieto sadzby môže aj meniť. To znamená, že budúci rok môže byť sadzba dane iná, napríklad vyššia. Takže správca dane vypočíta daň a zašle vám rozhodnutie, v ktorom uvedie aj splatnosť dane a všetky potrebné údaje na úhradu. Ako sme si už povedali, splatnosť dane je 15 dní od nadobudnutia právoplatnosti tohto rozhodnutia, no správca dane môže určiť splatnosť dane aj v splátkach. Daň môžete samozrejme uhradiť aj skôr alebo jednorazovo celou sumou. Ak sa v daňovom priznaní pomýlite, môžete túto chybu opraviť v opravnom daňovom priznaní, ak chybu opravíte ešte v termíne na podanie daňového priznania. Ak chybu zistíte po uplynutí tohto termínu, môžete ju opraviť v dodatočnom daňovom priznaní. Ak nepodáte daňové priznanie, správca dane vám vyrúbí pokutu od 5 eur až do výšky vyrúbenej dane, avšak maximálne 3 000 eur. Ďakujem, že ste si pozreli toto video.